13. oktober 24, Papradňanka, 21,9 km dlhá rieka spod Malého Javorníka, prečerpávajúca nádrž tu je, rybári v blízkosti Považskej Bystrice a tu je Hričovský vodný kanál, dáme to aj cez cestu, prší, len sa leje, meteorológovia nezvládli peknú nedeľu, ale nevychádzajú predpovede ani včera, ani dnes. Toto tu vyzerá, tak to už bude ten kanál, Hričovský vodný kanál, v blízkosti Považskej Bystrice vidím aj Považský hrad a prší, tak nie som si istý, či dáme výstup na toto zaujímavé miesto, či Považská Bystrica. Ešte raz Papradno, je oboje obec a Papradňanka je riečka. Minulý týždeň som mal peknú kázeň od pani farárky, ktorá bola pri pramení Papradňanky, ale vraj bola prázdna. Prameň bol bez vody, takže dneska tej vody je dosť. Hričovský kanál, tak to je naozaj vodné dielo z tých 60. rokov minulého storočia. Hospodársky efekt to dáva. A toto je naozaj záver Papradňanky, sútoku Papradňanky spod Malého Javorníka a tohto kanála blízkosti Považskej Bystrice. Takže ďakujem spolucestujúcim, že prišli so mnou sem a mohli sme pridať ďalší záznam.